máme ničoho nic. Nemáme ničoho nic. Za prvé, za druhé, nemáme ničoho nic. Všetko mi chybuje, nemám ničoho. Ja chcela pompu, že by bola tu pompa, bo ja mám chore nohy, nebrujem až tam chodzíc na vodu. Všetko mi to robí. 150. Patkáni behajú hore dole, tu ani dvere nemôžu otvoriť, preto manžel tú sieťku.